Dobrý večer. Či chceme, či nechceme, prvá polovica prázdnin je za nami. Začal sa tretí letný mesiac, v ktorom býva zvyčajne počasie najstabilnejšie, ale výrazný býva rozdiel medzi dennou a nočnou teplotou. Kým dnes ráno bolo niekde len 13 stupňov, popoludní vystúpila teplota na niektorých miestach až na 30. Horúco teda bolo, ale nie až tak ako v roku 1994, kedy v Hurbanove namerali až 36,8 stupňa. A aj v ostatných mestách bolo vtedy veľmi teplo. Keď aj v Poprade bolo viac ako 32 stupňov, tak to musela byť naozaj poriadna horúčava. Dnes sme tento rekord našťastie neprekonali, tak sa poďme pozrieť, či na rekordy nezaútočíme v najbližších dňoch. Horúco bude aj zajtra, pretože k nám bude prúdiť teplý vzduch od juhozápadu pred blížiacim sa studeným frontom, ktorý ovplyvní počasie až v útorok. A to iba na západnom Slovensku, v stredu však už na celom našom území. Takže oteplenie zajtra vyvrcholí, to znamená, že sa budeme nachádzať v teplotnom pásme 25 až 30 stupňov. No a v útorok a v stredu teploty zrazia nižšie tieto dažde, ktoré znázorňuje aj nasledujúci predpovedný model. Počasie v niektorých prímorských letoviskách je stále ideálne, ale niekde minulý týždeň aj šarapatilo. Netýka sa to však Kanárskych ostrovov, kde bude zajtra naďalej pekne a teplo okolo 30 stupňov. Horúce slnečné počasie vládne aj v Španielsku, kde bude zajtra takisto okolo 30-ky. Ak sa chystáte na francúzsku rivieru a sever Talianska, tak tam sa zajtra môžu vyskytnúť búrky, ale bude teplo 29 až 30 stupňov. Spomínané nepriaznivé počasie schladilo v predchádzajúcich dňoch najmä Istriu. Ale tento víkend sa aj tam už situácia dostáva do normálu a teploty sa vrátili k letným hodnotám. Zajtra by malo byť na Istrii okolo 32 stupňov a smerom na juh bude ešte teplejšie okolo 33. Na severe Afriky, napríklad v Tunise, má byť 35 stupňov. Ešte viac horúco je aj v Egypte a v Turecku, tam bude zajtra až 40 stupňov v tieni. V Grécku sa bude teplota šplhať na 37 stupňov a pri Čiernom mori bude od 34 do 36 stupňov. Ale dovolenkové počasie vládne aj u nás, tak sa pekne vráťme domov. 2. augustová noc bude spočiatku oblačná, ale neskôr sa vyjasní a do rana sa ochladí na 18 až 14 stupňov. Ak ste ránostají, choďte sa pozrieť, či bude rosa, pretože sa vraví, že ak v auguste nie je to rosy, môžeme cez deň búrku očakávať. Podľa predpovede by sa rosa nemala tvoriť, pretože búrky zajtra nie sú vylúčené, ale ak sa vyskytnú, tak naozaj len výnimočne. A keď náhodou zajtra vybehnete do záhrady, presvetlite rýbezle a egreše, pooberajte, čo už dozrelo, pretože obratá úroda vďaka postaveniu mesiaca dlhšie vydrží a nebude plesnivieť. Toľko rada pre záhradkárov, poďme späť na počasie. Na západnom Slovensku sa zajtra slnko len ojedinele schová za zväčšenú oblačnosť, z ktorej sa prehánky alebo búrky spustia naozaj len výnimočne. Denná teplota sa vyšplhá na 28 až 31 stupňov. Podobne bude aj na strednom Slovensku, teda zväčša slnečno. Popoludní môže z prechodne zväčšenej oblačnosti ojedinele sprchnúť, prípadne sa vyskytne búrka. Teplota vystúpi na 25 až 30 stupňov. Príjemné letné počasie budete mať zajtra aj na východnom Slovensku. Popoludní sa sem tam oblačnosť zväčší a taktiež tam nie sú vylúčené ojedinelé prehánky alebo búrky. Denná teplota 26 až 30 stupňov. Zajtra nás teda čakajú horúčavy, nezabúdajte na pitný režim a zdržiavajte sa radšej v tieni. Ak neznášate vysoké teploty a máte aj zajtra voľno, neváhajte a vyberte sa do hôr. Tam bude veľmi pekné počasie, prehánky a búrky sa vyskytnú iba ojedinele a teploty budú príjemnejšie. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 21 stupňov. Určite návštevu hôr neodkladajte na útorok, pretože už môžu byť častejšie prehánky. Bio zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. V nasledujúcich dňoch sa vďaka spomínanému frontu vrátime do teplotného pásma 20 až 25 stupňov. V útorok popoludní bude na západe zamračené a upršané počasie, na východe bude stále pekne a teplota vystúpi na 25 až 30 stupňov. Streda bude už zamračená a daždivá na celom území, vyskytnú sa aj búrky a ochladí sa na 20 až 25 stupňov. Vo štvrtok sa počasie opäť zlepší, sprchne už len ojedinele a začne sa otepľovať na 22 až 27 stupňov. V piatok však príde ďalšia oblačnosť s dažďom a teploty sa vrátia na 20 až 25 stupňov. To je všetko, prežite príjemný nedeľný večer.